drogy, polícia a väzenie. Samuel Onuha. Pridal som sa do ich komunity, kde bolo vstupné $10 000. Keď chceš byť v komunite bohatých ľudí, musíš platiť. Som mal v pláne sa s ním stretnúť, prestal odpisovať. Doslova ma zamrazilo, čo? Oni obchodujú s drogami v Dubaji? Všetko mi zrazu začalo dávať zmysel, že sú zapletení do obrovského kartelu, ktorý smagluje drogy po celom svete. Viac a viac koksu. V prvom 50 kg, potom 100 kg, potom štvrť tóny. Stále to množstvo koksu zhabané v ich dome na Palme v Dubaji bolo väčšie a väčšie. Neverím všetkému, čo je na internete. Rozhodol som sa spraviť si vlastný research. Takže sa poďme na to pozrieť. Čaute ľudia, Storytime. Chcem sa s vami podeliť o príbeh a súčasťou tohto príbehu sú drogy, polícia a väzenie. Z tohto príbehu sa dá vziať veľmi krásne ponaučenie a to, že keď budete mať úspech, tak sa vyhýbajte drogám. Keď ste v živote zvládli obdobie neúspechov, zvládnite aj skúšku úspechu. Neverte, že ste vyvolení, zostaňte humble. Ale vráťme sa na začiatok tohto príbehu a povedzme si nejaké fakty. Každý, kto ma sleduje na internete, tak vie, že som CEO kryptoburzy Safe Finance a CEO kryptokomunity Kryptokartel. Ponúkame poradenstvo v kryptomenách a sprostredkúvame nákup krypta našim klientom. Tento rok žiadame licenciu a expandujeme našu klientelu. Hľadáme nových obchodných partnerov, nové obchodné príležitosti a celkovo chceme zvýšiť obraty našich spoločností. Taktiež máme ambíciu dostať Kryptokartel na medzinárodný trh, poskytovať vzdelanie a poradenstvo v kryptomenách do celého sveta. Pre túto moju ambíciu som vyhľadával tých správnych partnerov. Narazil som na celkom zaujímavého typka na YouTube, najskôr som si myslel, že je to iba nejaký influencer, modelko, celkom sympatický typek. Jeho meno je Samuel Onuha. Tak som si o ňom začal zisťovať viac. Zistil som, že je majiteľom fashion značky Icon Amsterdam a marketingovej firmy Millionaire Commerce. S bratom Rubenom žijú v Dubaji a vedú skvelý biznis. Darí sa im, čo ukazuje aj na sociálnych sieťach, čomu úplne rozumiem, lebo keď tento štýl marketingu robíš distinguovane, slušne a motivačne, tak má to obrovskú silu a tí ľudia ťa budú sledovať a budú od teba nakupovať. A samozrejme, nezaradíš sa ku tzv. Rýchlokvaškám. A musia za tebou stať výsledky, aby si sa nezaradil ku rýchlokvaškám. Podľa mňa títo chlapci nie sú ten typ, lebo naozaj stojí za nimi známy brand Icon Amsterdam a podľa ich prezencie na internete naozaj tie peniaze majú. Long story short, páčil sa mi ich príbeh, spôsob prezencie a ich biznis a rozhodol som sa s nimi spojiť, keďže mi to prišlo ako najlogickejšie riešenie pre expanziu kryptokartelu do celého sveta. Pridal som sa do ich komunity, kde bolo vstupné $10 000. V cene je samozrejme aj marketingový support, takže môj marketingový tím som prepojil rovno s ich marketingovým tímom a začali sme nejakým spôsobom spolupracovať. Možno niekto povie, že 10 000 je čosi normálny, ale mne to príde ako adekvátne členstvo v celosvetovej marketingovej skupine, kde máš možnosť sa stretnúť s ľuďmi, ktorí sú taktiež bohatí, majú výsledky a keď chceš robiť veľký biznis, nemôžeš očakávať malé inputy. Pýtajte sa vašich bohatých susedov z mesta, že koľko platia za golfový klub alebo za nejaké podobné kluby, kde sa iba stretávajú s bohatými inými ľuďmi. Niekedy je to v 100 000 mesačne. Spýtajte sa niekoho, kto vlastní jachtu, že koľko stojí kotvenie jachty v prístave na rok. Keď chceš byť v komunite bohatých ľudí, musíš platiť. Čo dáš, tak to aj dostaneš. Samozrejme, nesmieš naletieť na scam. A títo chalani nie sú scamery. Hneď potom, ako som zaplatil, som dal na X-ko post o tom, že vás budem updateovať o celej tejto ceste. Medzičasom som si začal aj písať na Instagrame so Samuelom s tým, že som mal v pláne sa s ním stretnúť a zmotať ho na aktívnejšiu spoluprácu s Kryptokartelom alebo Safe Finance, s celým našim kryptoekosystémom. Hovoril mi, že kedysi spolupracoval s Forex Guys, ale že to dopadlo hrozne, lebo to boli nejakí scammers, ktorí vypalovali klientov a nemal z toho Forexu dobrý pocit. S tým úplne súhlasím, Forex je moc komplikovaný pre normies a buď do toho ideš na 100% a budeš sa venovať iba tomu a inak neúspeješ na Forexe. Kryptomeny ponúkajú oveľa širšie spektrum možností, ako môžeš profitovať z kryptomien, ako napríklad airdropy, memecoiny, dlhodobé investovanie do top coinov
a podobné záležitosti. Samozrejme ponúkame aj kryptomenové signály, na ktorých môžeš taktiež profitovať, takisto ako na Forexe. Ale každý mi musí dať za pravdu, že kryptotrading je oveľa jednoduchší ako Forex. Marketingový kurz prebiehal fakt super. Naučili sme sa nové veci, ktoré sme doteraz fakt nevedeli. Získali sme týmito vecami aj nových klientov, takže to bolo aj rentabilné. Tých 10 000 sa mi podľa mňa už dávno vrátilo. O všetkom som samozrejme informoval na X-ku. Tešil som sa na meeting so Samuelom, tešil som sa, ako vyjednám spoluprácu a v jedného dňa Samuel prestal odpisovať. Najskôr som tomu nedával žiadnu váhu, však aj mne sa stane, že neodpíšem niekomu aj týždeň, 2, 3 a niekedy vôbec. Podľa mňa je to normálna vec, hlavne keď máte zaplnené DM-ko, takže nikto na to nemôže byť nahnevaný. Jedného dňa som scrolloval TikTok a narazil som na takéto videá. This is the reason why Samuel Onuha is arrested. Samuel Onuha and his brother were taken into custody after authorities uncovered their shocking involvement in a massive international drug operation. Late at night, a SWAT team raided their $70 million Dubai mansion, seizing over 300 kilograms of snow and millions in cash. Samuel was allegedly running an underground empire with ties to powerful figures in multiple countries. Inside the mansion, police found encrypted phones, fake passports, and secret documents linking them to high-profile clients. Neighbors reported strange activity for months, mysterious luxury cars pulling up in the middle of the night, guests never staying long, and security cameras suddenly shutting off before the raid. Some believe Samuel knew the walls were closing in, but failed to escape in time. Now he faces a possible 25-year prison sentence, while rumors swirl that a major political figure was backing his operation. Luxury brands are already cutting ties and distancing themselves from the scandal. Was Samuel really a mastermind of a billion-dollar underground operation? Or is there something even bigger behind his arrest? Let me know what you think in the comments. Doslova ma zamrazilo, čo? Oni obchodujú s drogami v Dubaji, čo sú normálni? Všetko mi zrazu začalo dávať zmysel, prečo mi neodpisuje, no lebo bol vo väzení. Nedokázal som tomu uveriť. Na sociálnych sieťach každý validoval toto tvrdenie, že sú zapletení do obrovského kartelu, ktorý smagluje drogy po celom svete a v každom TikToku sa u nich našlo v dome viac a viac koksu. V prvom 50 kg, potom 100 kg, potom štvrť tony, stále to množstvo koksu zhabané v ich dome na Palme v Dubaji bolo väčšie a väčšie. Reálne každý v koment sekcii bol odborník na pašovanie drog. Každý zrazu vedel o narkoštruktúrach prvé a posledné, ako keby pracovali tí ľudia pre kartel. Nedávalo mi to ale zmysel, prečo človek, čo má úspešný fashion brand, ktorý robí obrat 30 miliónov ročne a taktiež marketingovú firmu, ktorá zarába plus minus $500,000 mesačne, prečo začal obchodovať s koksom? What the fuck? Keby som priemerný normy, čo sa teší z cudzieho utrpenia, keď sa jedná o nejakú celebritu alebo o nejakého úspešnejšieho človeka, tak by som tomu uveril. Nehľadám ďalej a som smutnúčky z toho, že so Samuelom sa nestretnem. Ale mne to nedalo, ja som trošku iné plemeno, neverím všetkému, čo je na internete. Strašne veľa ľudí cloudchaseuje na internete kvôli číslám, parazitujú na neúspechoch úspešných ľudí, parazitujú na prešlapoch úspešných ľudí, na rozchodoch celebritných a na všetkých týchto veciach sa vytvárajú tie najlepšie čísla a na Slovensku sú dôkazom toho moji dvaja kamaráti Bianka a Jovinečko, ktorí keď sa rozišli, tak zrazu to bol public stunt, že je to kvôli nejaké reality show alebo podobné blbosti. Ľudia, dajte sa liečiť a hľadte si svojich životov a necloudchaseujte. Rozhodol som sa spraviť si vlastný research, takže sa poďme na to pozrieť. Na internete sa hovorilo najskôr. Bratia boli zapletení do medzinárodného drogového biznisu, pašovania a predávania jeja. Údajne v ich dome na Palme našli štvrť tony jeja. Ďalšia skupina mudrlantov hovorila, že to je určite publicity stunt. Teda umelo vytvorená kauza za účelom marketingu. Let's go, Tyščinko detektív. Moje prvé kroky boli také, že som zavolal kamarátovi do Dubaju, ktorý sa s nimi pozná z parties a ten mi povedal, že je to pravda, že naozaj sú vo väzení. Takže hneď mi vyvrátil to, že to bol publicity stunt. Ďalej mi povedal to, že chalanom nabehla do domu razia, lebo že mali strašne veľa sťažností od susedov na nekonečnú party, s tým, že Dubaj má špičkovú tajnú službu, nič im neunikne. Ak majú podozrenie, že na party sa nachádzajú drogy, tak väčšinou sa im to aj potvrdí. Z tohto vydedukovali, že keď organizovali chalani party, nejakú afterku, že pravdepodobne budú tam drogy. Dali tam pull-up a boli úspešní. Drogy sa tam naozaj našli, bolo to 260 gramov tusy. Pozor, gramov, nie kila, ako bolo v tých TikTokoch dané. Pre ľudí, ktorí nevedia, čo je to tusy, tak tusy je ružový prášok a v podstate je to taký mix ketamínu, MDMA, niekedy koksu. Keď som bol v Južnej Amerike a rozprával som sa s chalanmi, že čo je to tusy, tak oni mi povedali, že je to
ten najväčší bordel, ktorý v Labaku na výrobu drog sa zhrnie zo všadiaľ, zo všetkých drog, pomieša sa dokopy s ružovým práškom a predáva sa to ako moderná droga Tusi. Je to celkom fancy momentálne, ale o tom sa tu teraz baviť nejdeme. Na internete kolovali klanstvá, že 250 kg u nich našli, realita je 260 gramov Tusi. Ale tú najzákladnejšiu informáciu, čo mi môj kamarát povedal, tak bolo to, že chalani sú naozaj smažky. Sú aj dosť mladí a majú nekonečno peňazí, neobmedzený budget. Samuel má iba 25 rokov a niekoľko miliónov na účte a že im z toho trošku tak zajebávalo. Non-stop mali party, non-stop fetovali, lebo nemali žiadne starosti, nemuseli nikam stávať. Biznis mali zabehnutý, non-stop spendovali na drahé handry, drahé auta, drahé dovolenky a všetko to natáčali na sociálne siete. Môj statement k tomuto lifestylu. Mňa osobne to motivuje, keď vidím úspešných ľudí, úspešnejších odo mňa, ako sa im darí, ako žijú tento luxury lifestyle. Pre mňa je to cool. Prajem každému úspech, prajem každému peniaze. Nemám žiadnu výhradu ku party životu, sám mám veľa skúseností z parties, čo ma ale hneva, tak je ľudský charakter. Taktiež mi o bratoch povedal, a o nich sa to aj hovorí na internete, dokonca aj v niektorých videách sa tak chovajú, že sú brutálne arogantní, brutálne egocentrickí, povyšujú sa nad druhými ľuďmi a keď máš takéto charakterové črty a neobmedzený budget, tak sa prejavia na 100%. Nie som proti luxusnému životnému štýlu ani prezencie na Instagrame a internete, ale som proti týmto bezcharakterným vlastnostiam, ktoré nemá nikto v mojom okolí. Ľudia, ktorí mali takéto vlastnosti, tak už v mojom okolí jednoducho nie sú. Osobne si myslím, že život ti dá presne tú lekciu, ktorú potrebuješ. Presne tak, ako minulý rok mne život poslal Milana Dubca. Keby mi ho neposlal, tak tie hovedá, čo pracovali pre môjho partnera, pracujú pre mňa dodnes a mohli vytvoriť reálne skutočný problém so skutočným dopadom. Takže ja som vďačný za túto lekciu a uvidíme, ako dopadnú bratia Onuhovci. Myslím, že práve pre tieto charakterové vlastnosti, ktoré som vymenoval, tak chalani dostali túto lekciu a verím, že sa poučia a vyjdú z tej basy pokornejší, lepší a zahodia ego. Netreba si myslieť, že ste bohovia, ani keď máte najviac peňazí, najlepší biznis a najviac sa vám v živote darí. Vtedy treba byť najviac vďačný a najviac pokornejší, lebo jedna malá iskra to vie všetko spáliť. Príkladom je príbeh z Biblie Babylon. Mesto ambícií, hrdosti a chaosu. Ľudia v dávnych časoch hovorili jedným jazykom a boli jednotní. Rozhodli sa postaviť obrovskú väžu, ktorá bude siahať až do nebies. Chceli si spraviť meno a byť ako bohovia. Tá väža sa volala Babylonská väža. Ale Boh to sledoval zhora a videl, že ľudská pýcha prichádza do extrému. Vedel, že ak sú takto zjednotení, tak nič im nebude nemožné. Tak im pomotal jazyky. Zrazu si nerozumeli. Tým pádom vznikol chaos, stavba sa zastavila a ľudia sa rozptýlili po celej zemi. Toto miesto nazvali Bábel, čo znamená zmetok. Pointa tohto príbehu je to, čo sa stane, keď ide moc v ruke bez pokory. Ľudia chceli preraziť do božskej zóny, bez rešpektu a neboli pripravení niesť následky. A hoci väža padla, túžba človeka prekonať limity ostala. Dnes máme skutočné mrakodrapy, umelú inteligenciu, lietame do vesmíru, ale otázka ostáva. Budeme múdrejší ako Babylončania, alebo nás znovu pohltí chaos? Napíš do komentáru, čo si o tom myslíš. Takže vráťme sa ku chalanom. Pravda je taká, že chalani neboli zapletení do žiadneho kartelu ani drogového biznisu, ako bolo prezentované na Instagrame, na TikToku a všade po internete. Ľudia si na nich proste len chceli nahrbať čísla a parazitovať na cudzom neúspechu. Sú to len úspešní chalani, ktorí majú party a drogy a trošku to prestrelili. A ešte zaujímavejšia vec, poďme sa pozrieť na tému Dubaj a drogy. V Spojených arabských emirátov platia extrémne prísne pravidlá a zákony o drogách. Aj malé mikromnožstvo 0,001 gramu, ktoré ti nájdu na letisku na podrážke, ťa môže dostať do veľkých problémov. Peňažné tresty, deportácia a kľudne aj väzenie. V Dubaji je dokonca aj to, keď ti nájdu v krvi drogy, brané ako dôkaz o tom, že prechovávaš drogy alebo že s nimi pracuješ. Veľa bolo takých prípadov, že dajme tomu nejaký športovec, basketbalista, fajčil CBDčko alebo si kvapkal olej, pristal v Dubaji, zranil sa tam, išiel do nemocnice, zobrali mu krv, zistil, že má v krvi CBDčko a rovno ho dali do basy. A toto je realita. Prečo je to tak? Tak v prvom rade kvôli kultúre a ich náboženstve. Islamské právo
vníma drogy ako haram, takže všetky drogy sú tam logicky zakázané. Druhá vec je bezpečnostná politika. Emirátom naozaj záleží na tom, aby mali dobrý imidž čistoty, bezpečia a nulovej kriminality. A jedine nulová tolerancia na drogy dostane drogy z mesta, alebo ich tam ani nepustí v ich prípade. Za tretie, prevencia. Tresty sú tam naozaj kruté. Keby tam domácemu našli drogy, tak sa s ním ani nebavia, rovno ho zakopú na pušky. Takže tam z tých miestnych ani nikto neuvažuje, že by s tým začal podnikať. V Dubaji buď radšej čistý ako kryštálové rukavice. Je to raj na zemi, ale musíš tam striktne dodržiavať pravidlá. Ponúka ti to mnoho možností, no nesmie sa zapliesť do problémov, lebo už sa s nich nedá niekedy vymotať. Mne osobne sa veľmi páči tento prístup a určite som sa rozhodol rešpektovať dubajské pravidlá. Podľa posledných informácií zo 4.5. Rubena Onuhu pustili z väzenia a je naspäť v dome na Palme. Bližšie detaily som nenašiel, no povráva sa, že išiel von na kauciu, s tým, že bratia za ich pôsobenie v Dubaji nabrali aj veľmi silné kontakty, ktoré im s týmto pomohli. Uvidíme, či Samuel pôjde von alebo nie, zatiaľ je stále v base. Môj záver z tohto celého je veľmi jasný. Chlapci si ulietavali až moc vo hviezdách a s nesprávne nastaveným mindsetom, bez pokory, ti to vysilne spali krídla. Dostali presne tú lekciu, čo potrebovali a verím, že sa poučia. Ja som sa rozhodol zo svojho života odstrániť všetky drogy a som skutočne vďačný za toto moje rozhodnutie, lebo odvtedy cítim prirodzenú nesmiernu silu, ktorá sa aj prejavuje v biznise, prejavuje sa v mojom vzťahu, prejavuje sa v mojom okolí a taktiež aj na financiách. Takže verím, že tento príbeh možno aj teba motivuje v tom zvážiť, s akými vecami sa zahrávaš v tvojom živote. Chlapcom držím palce, po prepustení z väzenia verím, že aj Samuel sa dostane čoskoro von a verím, že prehodnotia správanie sa k iným ľuďom. A verím, že sa im začne dariť oveľa viac ako doteraz. A poslednú vec, čo by som povedal, makaj, chod si za svojimi snami, buď ramenatý, predvídateľný a nesofistikovaný. Tyščinko si gang, let's go.